To už treća taka edukatívna ekskurzija za studentoch oddelenia rusinistiky z Krachova, kotrých do našich mestoch privozí profesorka Olena Duc-Pfeiffer. Toho roku to boli studenti Karolina Novak i Petro Kozminski, ta včera mali nahodu naštíviť oddelenie za rusinistiku na Filozofskom fakultetu u Novim Sadze i našo medijski hiži, novinsko-vydavateljnu ustanovu Ruske slovo i rusku redakciju RTV Vojvodini. Žadala som, že by studenti videli našoj inštitúcii, že by tak dostali informácií o našich rýžnorodnosťoch. Doček i príjem tu boli takí srdeční, jak keď by sme še i osobne poznali. A za taký diskusii, jaký sme načali, neobchodný veľa dlhší čas a neljem jedno stretnuce. Upoznali sme ich zo našu robotu, zo obšavom našej roboty i tak dalje. I toto, co z takých náhodov, môžem povedať, že nám vše milo, keď môžeme še pocešiť so zdašnjima, dúfam, že stupeň postignutých, da tak povieme, právo, ktorý my máme Rusnáci u medijskej sferi, bo to bola téma našej pripovedky tu u televiziji. Programa tej naštívi bar zbohata i hostoch čekali ešte veľi naštívi inštitúciom po našich mestoch, že by še co lepšie upoznali zo kultúru i tradíciu Rusnácoch u našej žemi.